Bude to ťažký zápas, pretože Byča hrala o druhé miesto a tým prakticky o účasť na Československom pohári. Hej, a my prakticky sme v hre mali 4. alebo 5. miesto. Keď sa vyhrá sme 4. alebo 5., tak z toho titulu som čakal, že bude to veľmi náročný zápas. Nás, to sa aj v priebehu zápasu potvrdilo. Ja si myslím, že na niektoré také zaváhania, pár chyb, čo sme robili v obrane, a aj brankárka pri vyhazovaní lopt, my sme podali celko taký slušný výkon. Škoda bolo, že viac sme sa nepresadzovali presnejšie strelecký zvon. No, my sme aj chodili do streľby, či to bola Barátová alebo Šimi, ale tá streľba bola hodne nepresná. No a vážim si u dievčatov, že v tom dramatickom závere, keď sme mali vylúčené dve hračky po sebe, hej, a bola tam remíza, že dokázali to víťazstvo strhnúť aj v oslabení na svoju stranu a vyhrali sme o 3 góly.